Poď sa so mnou pripraviť na moje prvé predstavenie v divadle Rock Opera Praha. Keďže som tam mala mužskú trojrolu, tak príprava okrem iného pozostávala zo zakrývania vlasov a prikresľovania mužských črt. Po prvom výstupe v role riaditeľa banky prišiel čas prezlieť sa do kostýmu starého advokáta. Tomu bolo treba nasadiť sivé vlasy a pridať nejaké tie šediny aj na bradu a obočie. A teraz akcia! Po advokátovom výstupe späť do kostýmu riaditeľa banky. Posledná rola bola rola kňaza a potom už iba klaňačka s takýmto efektom.